Dobrý deň, vážení priatelia. Dnes by sme vám chceli predstaviť takýto moderný traktor od firmy Bašak, ktorá je už pomaly stálicou na slovenskom trhu. Je to turecký výrobca, ktorý dodáva traktory do všetkých krajín Európskej únie a dá sa povedať do celého sveta. Traktor 5075 je treťou generáciou traktorov Bašak. Je vybavený motorom trojvalcovým Deutz-Fahr s turbom s medzichladičom. Je to úsporný motor a motor, ktorý vás nikdy nesklame. Samozrejmosťou v plnej výbave, respektíve v najvyššej možnej výbave je predný vývodový hriadiel a ramená hydrauliky od firmy Züdberg, ktoré ako vidíte majú jeden okruh hydrauliky, je tam elektrická zástrčka 7-polová a zdvihovú kapacitu na 1,3 tony. Ako sami môžete vidieť, traktor má mohutnú prednú nápravu so samosvodným diferenciálom, ktorá je samozrejme brzdená. Tým pádom ten brzdný systém funguje pri vytlačení teda brzdového pedálu, zapína predný náhon, ktorý zvyšuje efektivitu brzdenia prednej nápravy. Hnacie ústrojenstvo je spojené so synchronizovanou prevodovkou s delením 16:8 a smerovým riadením, ktoré je pod volantom. Takisto je tam nastaviteľný stĺpik riadenia. 75 koní výkonu traktor prenáša aj na zadnú hydrauliku, ktorú vidíte, je s kapacitou 3 tony, disponuje prestavným závesom, spodným ťahlom, trojokruhovou hydraulikou, jedno aj dvojokruhovým vzduchovým okruhom na brzdenie prívesu. Čo je výhodou tohto traktora, je maximálna ťažná sila 18 500 kg prívesu. A ako vidíte, je odpružená aj kabína mechanicky, to znamená, nie sú tam žiadne elektronické prvky, ktoré by boli náchylné na poruchy. Samozrejmosťou v tejto výbave je aj tretí bod, ktorý je ovládaný hydraulicky z kabíny, teda z priestoru obsluhy. Takže ako sami môžete vidieť, výbavová úroveň kabíny je takisto veľmi vysoká. Začneme napríklad roletkou strešným oknom, ktoré je samozrejmosťou v tejto modelovej výbave. Takisto je nastaviteľný stĺpik riadenia, sedadlo spolujazca, ktoré je zapísané takisto v technickom preukaze, je veľkou výhodou a kabína je celkovo priestranná. Celkové vypracovanie kabíny je na veľmi vysokej úrovni, takže si myslím, že každý jeden zákazník, ktorý sa rozhodne pre tento traktor, si určite príde na svoj. Pre všetky komplexnejšie informácie ohľadom technických parametrov traktora alebo cenovej ponuky, ktorú pre vás veľmi radi vypracujeme, nás neváhajte kontaktovať a klikajte na www.agromechanika.sk.